proste vás stojte, ja vám to sľubujem, už sa toho za nikdy nestane. Nestane? Bol som tu dva dni a za ten čas ste bol trikrát opitý. No čo, tak som si trošku vypil, čak viete, čak z vody aj ryby kapu, no. Viete čo, toto nejdem riešiť. Robíte hambu sebe, hlavne svoj rodine, ak vôbec takú máte. Tento dom nikdy nepredáte, ak si nevstúpite do svedomia. Dovidenia. Čo zase chceš? Už neotravuj ma fur, no. Čakaj, už nie som ani zasran. A teraz zvonej nemám na dom kúpcu, tak si môžem piť koľko chcem. No, pravda, že ho predávam, no. A už nestarujem o mňa, otec je mŕtvý a dom je môj, tak vždy si vlastne ty žij potom, no. Daj mu spokoj, no. Môžete prísť. Takto 2 dní vás tu nechám za 40 eur. Môže byť? No dobre. Tak si povedzte, kedy chcete prísť. Dneska? Uh-huh. No dobre. Už za 10 minút? No fajn, no dobre, tak príďte, no čakám vás, dobre, do počutia. A vidíte, že je pomerne celkom dobre zariadená, tam je chladnička, umývačka, no. No, vedňa. No tak, tu je obyvac SBA, no. Tuto za dvorami spravo je jeden záchod a ešte tam je jedna SBA, tam sa nekúri. Vlastne kúri sa iba tu a v kuchyni. Uh-huh. Tak keby načo, tak som u seba vyzmer. A včera sme vám volali, ale nedvíhali ste. Som už asi spal. Hej, toto čo je? To je nám ju prísno tak lej. A
A dobrý večer. Na zdravie. No nie. Ale tak. Tak ale toto nie, toto nie je vážno, tu platia moje pravidlá. Ne, to si... Hej, ale čo? No tak ale toto už je ozaj veľa. Nepáme tu. Prostavte! A viete čo? Vy zajtra, vy dvaja hneď zajtra odchádzate tu, ja budem dovedť, nebudem to nerovať. Kupujeme ho. Čo? Kupujeme dom. Zajtra to dovedeme na plnenka. Čakaj, vy ste úplne vžatí, vy ozaj neviete čo robíte. Ako som povedal, môžete začať mať veci, kupujeme ten dom. A dobré ránko, tak čo, už ste sa pobalili? Čo, ako dobre viete, brali moje veci, dajte to som. Hej, nezabúdajte, že ste v našom dome. Vo vašom dome, vo vašom dome? Tak skoro ste si robili vlastne, nie? Ani nie. Máte na to deň, zajtra do obeda vás tu už nechce vidieť. Je tam o dosť viac, ako má tento dom hodnotu. Don't see him.